Pterygium, slangovo nazývané aj oko surferov, je pomerne časté ochorenie povrchu oka, ktoré postihuje mladších ako aj starších pacientov, a to predovšetkým v súvislosti s dlhými hodinami strávenými prácou na slnku alebo s voľnočasovými aktivitami, ktoré sú teda vykonávané v takomto slnečnom prostredí. Môže to byť práve surfovanie, ale aj turistika či iné outdoorové športy. Ochorenie zvyčajne spočiatku nespôsobuje pacientovi žiadne subjektívne ťažkosti. V pokročilejších štádiách už býva spojené typicky s pocitom dráždenia, začervenaním oka a neskôr, pokiaľ pterygium prerastá viac na rohovku, respektíve dostáva sa k centru rohovky, môže dochádzať aj k poklesu zrakovej ostrosti. Stále som mal nejaký pocit nejakého zápalu v oku, mal som nejaký pocit, že ma niečo reže v oku, nejaký cudzí predmet. Stále som si myslel, že sa nachádza v mojom oku. No a po náhodnom stretnutí s môjim známym prišlo na to, že špecifikoval to ako surferské oko, čo ma celkom pobavilo. A hneď po nejakej ďalšej konzultácii sme sa zhodli na tom, že v podstate prejde nejaký operačný zákrok a malo by mi to pomôcť. Pri vyšetrení pacienta s pterygiom je veľmi dôležité predovšetkým zhodnotenie jeho zrakovej ostrosti, prítomnosti prípadných zápalových prejavov a rozsahu samotného pterygia. Na chirurgické riešenie sú indikované tie prípady, ktoré ovplyvňujú videnie pacienta alebo mu spôsobujú určité subjektívne ťažkosti. Menšie pterygia, ktoré prerastajú na rohovku len v nepatrnom rozsahu, zvyčajne riešime konzervatívne, predovšetkým používaním umelých slz a inými spôsobmi zvlhčovaním oka. Neskôr je už potom na mieste uvažovať aj o odstránení duplikatúry spojovky z povrchu rohovky, a to chirurgickou metodou zvanou ablácia pterygia. Celý ten čas, v podstate od konzultácie až k operácie, až k nejakej tej rekonvalescencii som mal taký pocit, som mal z toho, že kedy to bude to správne, kedy by som mal ísť na tú operáciu. Tým, že som aktívny športovec, tak ma to stále tak ťažilo, že v podstate či v zimnom období, či v letnom, no a nakoniec som sa do toho nejako vyhecoval a v podstate prebehlo to veľmi, ako by sa tak prirodzene. Odstránenie, teda ablácia pterygia, je zákrok realizovaný typicky formou jednodňovej chirurgie bez uspatia. Oko je pri ňom znecitlivené kvapkami, zákrok je nebolestivý a trvá približne pol hodiny. Počas operácie je pterygium odstránené a zároveň spojovka v rozsahu jeho odstránenia zašita. Pacient odchádza domov s prelepeným okom a približne prvé 2 až 3 mesiace si dáva do oka doporučenú pooperačnú liečbu. Spočiatku môže pociťovať intenzívne rezanie, možno byť aj mierne svetloplachý. Postupne, ako sa po zákroku oko hojí, ťažkosti ustupujú. Dôležité sú aj pooperačné kontroly a poctivé dodržanie pooperačnej liečby, nakoľko predčasné ukončenie kvapkania môže prispievať k zvýšenému riziku recidívy pterygia. No a ako sa môžeme vzniku tohto ochorenia vyhnúť? Tak určite najdôležitejšie je brániť vplyvu slnečného žiarenia, to znamená používať slnečné okuliare s kvalitným UV filtrom, a v prípade, že vám bolo očným vyšetrením zistené narušenie kvality slzného filmu, je určite vhodné používať dlhodobo aj umelé slzy a zvlhčovať tak povrch oka. Podobným príkladom bol aj prípad pacienta Martina, ktorý počas svojho života sa doposiaľ intenzívne venoval outdoorovým aktivitám, surfingu, snowboardingu, pri ktorých možno nie úplne dodržiaval prevenciu v podobe nosenia kvalitných slnečných okuliarov, a preto aj u ňoho v pomerne mladom veku došlo ku vzniku pterygia. Martin dnes na našej klinike absolvoval poslednú pooperačnú kontrolu po ablácii pterygia. Lokálny očný nález je veľmi pekný, jeho zraková ostrosť na operovanom oku je na úrovni 100%. V tomto štádiu sme my aj pacient s výsledkom operácie spokojní.